Dobrý deň, volám sa Peter Horváth, som študent 4. ročníka gymnázia Jana Chalúbku v Brezne. Chémii sa intenzívne venujem už 4 roky. Momentálne pracujem na dvohlasných výskumných prácach, ktorých sa zaoberám vývojom nových metód pre stanovanie ťažkých kovov v odpadových vodách. Z jednou z týchto prác som bol aj na medzinárodnej súťaži Genius Olympiad, získal som zlatú medailu, tiež aj množstvo ocenení z iných chemických súťaží. Financie z tohto grantového programu by som chcel využiť pre nákup chemikálií a prístrojov potrebných pre napredovanie v týchto výskumných prácach. Ďalej na nákup literatúry, nevyhnutnej pre získanie nových vedomostí, potrebných pre realizáciu týchto prác a taktiež pre osobný rozvoj v oblasti chémie. A tretiu časť týchto financií by som plánoval využiť na hradenie nákladov, ktoré mi vznikajú v dôsledku cestovania na rôzne vedecko-výskumné inštitúcie, kde realizujem niektoré svoje merania. Ďakujem.